sklíčka dotykov, svietia vo tme a ty si taká fajn. Je skvelé, keď je to o dotykoch, pretože dotyk je blízky vzťah, ale dotýka sa ťa aj to, na čom ti záleží. Sklíčka dotykov sa nám denne mihajú pred očami a reálny svet nám uniká. Používajme displeje s rozumom, chráňme prírodu a zažívajme reálne dotyky. Tie ozajstné. Podcasty v produkcii ZAPO ti prináša digitálna očista od SPP. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Ďalší týždeň, ďalší diel nášho obľúbeného podcastu Tour de Svet. Ale opäť raz sme sa tu zišli a dneska dáme takú tému o atypických, slušne povedané, atypických výletoch, keď sa ide niekam obklukov okolo celého sveta alebo niekto ide niekam na otočku. To sa ti oplatí ísť na jeden deň niekam letecky? Alebo na víkend do Hongkongu? Áno, ja interne nazývam tieto cesty ako retardované cesty, alebo retardované výlety. Na to mám trademark, takže. A aj si si zaregistroval? Ešte nie, ale už je všeobecne známy. Tak a to teraz dá, si to povedal a už je po ňom. Už je. No, už mi to zoberú. 5 miliónov na uši dostanem. No ale v čom spočíva tá retardovanosť? No je to asi typ výletu, teda si ja myslím, je to taký, kde vlastne viac možno strávite na ceste ako v destinácii, prípadne sa niekam trepete nekresťanskú hodinu, alebo ja by som to možno tak zhodnotil, že kde cesta je cieľ. No to nie je retardovaný trip. Alebo idete niekam len kvôli tomu, aby ste niekoho preskočili a boli prví. No je to možné, ale ešte nehovor hop, nič nepreskočil na Chivan. A keď len niekam idem len kvôli tomu, aby som mal nejaké míle, to je aká kategória? To bude to isté. O troch statusu. Dobre, aby som vedel. Áno, ešte upozornenie, že tento diel sa nebude páčiť ekologicky zmýšľajúcim poslucháčom. Ja som prvý taký jednodňový výlet zažil celkom nedávno, v 2016. Nedávno? No, tak dávno. Dávno, nedávno, to je také relatívne už. To som ešte vlastne mal ešte vtedy. Ne, to bol ten Londýn, ktorý sa reálne dá točiť dodnes. Aj z Viedne, z Bratislavy za deň, viac menej. Ja som bol ináč tiež. A vtedy sa mi tak aj stalo, že ten výlet vlastne neprebehol na prvýkrát. Som prišiel na letisko a bol tam opäť 20 odlet, tuším, a delay už tam svietilo 15.00. 15.00. Aj, tak som išiel domov. Bolo po výlete. Jaj. Ale bolo odškodné, nie? Bolo a urobil som reparát o 3 mesiace neskôr. Zarobil. Ale je to úplne v pohode výlet podľa mňa. Ja som bol tiež tak, to pamätám, a ty si letel z Viedne či z Bratislavy? Ktorý z Bratislavy? Ja som išiel tiež z Bratislavy a bolo to tak, že si prilietal, Ryanair to bol myslím, hej. A prilet do Londýna bol tak nejak 8-9, dobre si pamätám? Ja by som povedal, že krátko. Okolo 8, lebo tam je časový posun minus 1, tam to vychádzalo celkom pekne. Takže tam je, keď si priplatíš za ten vláčik, tak celku rýchlo si aj v centre, Stansted Express, ktorý je síce najdrahší, ale najrýchlejší. To sme si asi nepriplatili vtedy. No ja som to riešil, ja som bol trikrát takto v Bratislavi, keď sa šiel lietať v rámci dňa, dokonca to boli ešte aj soboty za nejakých 20 alebo 30 eur otočka. Teraz sú také soboty za 20-30. Ale to už je Viedeň. A ešte tá Bratislava bola super, že tam prišli, ona je celkom... Dobre, ale teraz máš tých možností viac, lebo už máš Viedeň, Bratislavu. A máš Wizz aj Ryan a vieš to skombinovať. No áno, tento ohľadom toho Stansteadu si doletel na Stansted a tam bol viacej možností a kam sa dostať do Londýna. Takže tam sa dalo pekne urobiť, že buď sa išlo tým busom alebo vlakom, povedzme ten Liverpool Street, myslím, že je Stansted. Myslím, že dobre hovoríš. Alebo tam niekde. A, alebo sa dalo napríklad ísť trošku ďalej na Victoria Station a potom sa taký pekný trojuholník dal naplánovať, že človek ani nemusel využiť vôbec MHDčku. A toto bol taký perfektný jednodňový výlet. V Londýne je ubytko dosť drahé, to sa asi zhodneme, si myslím. A toto je spôsob, že vieš si urobiť takýto jednodňový výlet. A my sme, ja som mal takto so sestrou a ona bola v Londýne a stihli sme to akože celkom dosť. Ja, samozrejme nemôžeme si hovoriť, že uvidíš celý Londýn, ale vieš, ako reálne to vychádzalo tak, že my sme boli, myslím, že okolo 12 hodín čistého času si vedel byť. Áno. Akože v Londýne a už bolo na tebe, či si ho využil nákupmi, si a čím si chcel. Ešte no. Sa to dalo vylepšiť, lebo si mohol letieť až ráno a bez ubytovania tým prvým ranným si mohol ísť domov. My sme boli tak. Akože ste prestolkovali noc akože v Londýne? No my sme boli napríklad na futbal v Londýne, hej, takže normálne sme leteli tým ranným, celý deň si bol v Londýne, večer si išiel na futbal, potom po futbale priamo na letisko, to už si sa nejako pretlkol cez tú noc a ráno si letel prvým letom domov, hej, takže ako ono, dá sa to urobiť. Keď toto spomínaš, tak tebe sa reálne viac oplatí ísť na otočku do Londýna v sobotu, ísť sa vyspať domov a v nedeľu tam ísť zas, lebo ušetríš na to ubytovanie. Dá sa to aj tak urobiť. Keď chceš vidieť viacej svojho mesta, tak môžeš... Tak nebývaš v Žiline? Môžeš sa takto kuskovať pekne. A 5 dní po sebe takto. Napríklad, úplne v pohode. Čiže si bol som na týždeň v Londýne, ale spal som doma. Ale akože reálne sa ti to, keď nájdeš také kombináciu leteniek, tak akože je to lacnejšie.
technicky asi áno. Dobrá, to už je teda riadna retardovina. A keď máš ešte aj Saloniky, tak večera zadarmo, raňajky zadarmo. Takže ešte aj bez stravy. No takýchto turistov majú inak najradšie v tých mestách. Ja som mal takú skúsenosť s Dublinom. Ešte už dávno, dávno, keď lietal Dublin z Bratislavy každý deň, Ryanair letel ráno z Bratislavy, neviem, nejaké 8 a naspäť do Bratislavy, letel z Dublinu na druhý deň o nejakej 6 ráno. A tak sme aj my išli vo veľkom štýle, chalani, ideme si užiť Dublin. My prišli, pobehali sme všetko, ako bolo to fajn, a potom, že vydržíme do rána. A už o 10 večer už taký len zlomený, nachodený, čo teraz, žiadny Temple Bar sa nebude konať, tak o polnoci autobusík na letisko a tam už len zlomený McDonald's, hlavy položené na stoloch, ale sme čakali na ten ranný odlet. A teda už len tak o 4 ráno ťa pekne zobudili, že tí upratovačky, ktoré tam okolo teba začali vysávať, mopovať. A to ešte celkom fajn, že to nevyhodili. No to nie, no našťastie, ale teda bol to smutný ten ďalší deň. A to som bol ešte mladý, plný energie. No zapovedať, že takéto srandičky, že prenocujem v McDonald's, na to sme už asi starí. Ale po korone, čo sa stalo s tými cenami tých hotelov niekde a tých letiskových obzvlášť, tak podľa mňa to je extrém, ako platiť 2 kila za noc, aby si sa niekde na 3 hodiny 4 natiahol. To by som nedal ani ja. To je ďaleko za tou hranicou, proste, ktorú si ochotný akceptovať. Tu poradím dve veci. Jedna vec je, veľa hotelov ponúka tzv. Day rooms a niekedy to stojí fakt, že polovicu toho, tej klasickej ceny. Hej, ja máš napríklad izbu na pár hodín, alebo na... Ja len hodinové hotely poznám, to sú aké. To sú iné, tie väčšinou na letisku ani nájdeš. Ale respektíve nájdeš, ale... Áno, možno letuška tam. No a potom samozrejme lounge. No, lounge je to na toto. Tedy som ešte nemal lounge, no. Ale ešte, co mi teraz napadlo, to bolo na tej istej dovolenke, teda na druhej som bol dvakrát. Na ceste naspäť v Petrohrade mali tie kapsule. Áno. Takže to teda vyskúšam prvýkrát. Myslím, že vo Viedni. Ale to boli také úplne košické kapsule. Aké sú košické kapsule? Tak normálne si predstavíš tie hyperkapsule, vieš, s tými ledkami a stelkou a závesíkom. Toto boli také akože self-made kapsule. A reálne to boli len 4 drevené steny so závesom. Hore bol taký otvor akože na ventiláciu. Asi si istý, že si nebol v pohrebníctve, že to nebola truhla? A tam bola taký matrac, jak z koženky vo vlaku starom. A bola Žnienka. Tam miera, nie? Glory hole. Nie, a na to ti dali takú jednorazovú blbosť, čo si tam sám dával. A ešte si musel za vánkuš priplatiť nejakých 250 rublov. Takže za tých, neviem koľko som za to zaplatil, 15 eur možno, tak to bola katastrofa. Že nie kapsula ako kapsula. Tak ale môžeš byť, že tam nebola tá diera ešte tak v tom. Tragicky, je akože taká na boku. To viem, že aj tie viedenské kapsule majú také. Takže by ten recepčný tam prišiel pozrieť, hej, v noci. Dobre, že neprišiel. To, tie kapsule, že aj tie viedenské kapsule sú také biedne, som teda počul. Ja som ich videl, nevyzerajú až tak úplne. Podľa recenzií, keď som povedal už dávnejšie na Bookingu. No aj tak, si ich čítal? Aj čítal a tam bolo, že, to, že oni že majú to na starosti Taliani, nejaká talianská firma, takže aha, to veľa vysvetľuje. A že to bolo naozaj, že takéto hodnotenie tomu Bookingu, čo ani nevidíš inde, vieš, nejaké 4-0 alebo takéto niečo. Takže. Okay. No najhoršie sú, keď máš tie kapsuly, že to chceš sa akože oddychnúť si, oni sú také, že nie sú soundproof v podstate. No oni nie sú, oni nie sú ani také, že úplne ale lacné, že úplne lacné. No lebo to presne cieľi na tento prípad, že ti tam prídeš a na 3 hodiny už nechceš platiť nejakú kravinu drahú, tak dáš si, že dobre, že obetujem 30 eur, dajme tomu, hej, na tie 3. Ale je to smutné, akože ten price value ratio je taký dosť zlý. Je to o tom, čo si ochotný dať, no, tak vieš. Jasné. A práve vtedy potom nastupujú tieto retardované výlety, kedy si niekedy povieš, že tá destinácia je fajn aj na chvíľu. Však spolu sme boli napríklad v tom Rumunsku, čo sme si urobili piatok v meste. Ale to nebolo ešte také retardované. Podľa. Nebolo, ale ide o to, že tiež to bolo si... také, že kedy. Po obede sme vyrazili a ráno sme išli domov. No hej, no. Ale finančne sa to oplatilo určite viac ako piatok v Bratislave. To už pomaly všetko sa oplatí viac. To jediný, komu sa oplatí piatok v Bratislave, sú Briti, ktorí prídu na piatok do Bratislavy z Londýna. Inak ako toto, keď spomínate, tak takéto skupiny Britov, Nemcov, Švedov, Fínov boli v 7. nebi v Kambodži. Tam keď videli tie boaty, vodka juice, vodka Red Bull a podobne, a tie sumy za to tak ich skoro vystrelo. To bola ruka hore v Kambodži. Tam asi nepôjdeš na víkend. Nie, ale iba keď si tak spomeniem, že vieš, zrazu prišiel niekde a shot s niečím stal euro 50 v prepočte, tak porovnaj si to s tým Švedom, koľko dá za to doma. To stalo aj tu niekedy ešte, pred pár rokmi. Aj teraz nájdeš za euro 50 možno. Dobre, kde mieske, či v jednote to... máš taký teglik, jak jogurt. Stábarský jogurt. Dáš si. Stábarský jogurt. Pred obchodom. Čokapik. Felíciu má už každá, na mňa v dvore čaká Mazda, hej ahoja. Inak ja mám jedinú skúsenosť s Mazdou, jedine z Need for Speed Underground 2, neviem, či ste to hrali. Ja som to hral. Mazdu Miatu, jasne. Mazdu Miatu, MX-5. A vedeli ste, že teraz oslavujú 30 rokov predaja vozidiel na Slovensku? A dokonca pri tejto príležitosti si pripravili akciové modely s benefitmi vo výške 6200 eur.
bonus na výkup svojho starého auta, zaujímavé financovanie s úrokom už od 0,99%, 6-ročnú záruku a ešte ďalšie super výhody. Vsaď na kvalitu, krásny dizajn, prepracovanosť v detailoch a moderné technológie. A viac informácií nájdete na mazda.sk pod hlavičkou akciová ponuka. Crafted in Japan. Ja jazdím ináč na japonskom aute, akože fakt treba povedať, že ako vedia, čo robia, akože technológie a tak, ako, no, akože sedí to Crafted in Japan, akože je to cítiť. Ale Mazda 6 sa mi napríklad veľmi páči kombi. To je podľa mňa jedno z najkrajších kombi. Takže ďakujeme a veľmi radi si nejakú testovačku vypýtame. Odvezieme sa, možno aj do Japonska. No jeden z tých posledných takých, ktorý sa dá odporučiť, je ten, čo sme už spomínali aj predtým. Je to vlastne ten, je to táko daň z Ethiopian Airlines. To sa letí ráno, myslím, že o 7 alebo o 6. O 7 myslím, že z Viedne do Kodane. Tam máte reálne naozaj tých 10 hodín a potom naspäť do Viedne. A za tých 10 hodín sa dá v tej Kodani naozaj toho dostihnúť, lebo letisko je dobre spojené s centrom mesta, takže tam vám stačí celodenný lístok na MHDčku za 10 eur a potom si to už pobehate ako chcete. A teda bonus je v tom, že letíte to 787 Ethiopian Airlines. A ty keď si to letel, tak veľa ľudí nastupovalo na ten sektor Viedeň? Málo, aj tam, aj naspäť tam možno 20-30 ľudí. No, až tak málo? Ale... Nie, to až tak málo, ale tá cena bola super, lebo tak periodicky sa objavuje táto akcia, že to otočíte za tých 70-80 eur, aj takú, že sobotu. A pre tých, že to nechce letieť, tak tomu to nevyhovuje, chce ušetriť, tak lieta, myslím, že dá sa to aj nakombinovať, myslím, že s Ryanairom. Ja, že tá... jeden smer tak a druhý tak? Akože neoplatí sa ten one way až tak s tým Ethiopianom, ale myslím, že ten Ryanair dá sa na otočku nejak. Ale poviem ja jednu dôležitú vec, aspoň teda ako sa ja pozerám na takéto crazy tripy, a to sú míle. Niekedy sa pri týchto srandičkách si aspoň povieš, že OK, akože bude ma z toho bolieť zadok z tých hodín, ale niekedy z toho človek vie mať fakt, že ide kvôli tým mílam a ako keby si možno, že vypočítaš už len tá cena a čas strávený aspoň je bonusov v tom, že človek vie zarobiť nejaké tie míle. Poviem príklad. Dve také mám v pamäti. Jeden je taký, že som potreboval z Aegean Airlines urobiť dva lety, hociaké dva lety, aby som mal akože odfajknuté segmenty a som myslel, že ako to robiť čo najlacnejšie a čo najefektívnejšie. No a vyšiel mi taký v úvodzovkách vtipný výlet, Viedeň, Budapešť, prestupom v Atenách. Dá sa. Boli to... A dúfam, že v tých Atenách bol prestup tak hodinu. Áno, presne tak to aj bolo. Takže som sa dali ráno rozlúčil, že prídem po obede. A kam ideš? Do Budapešti. Do Atena, do Budapešti. Ale vtedy to presne pomohlo, lebo som tieto dva lety mi presne chýbali k tomu, aby som získal vyššiu kartu, vyšší level, lebo už mi chýbali iba tie dva lety a som si vypočítal, že sa mi to presne radšej oplatí teraz urobiť si takýto funky trip a bude vybavené. A to sú takzvané tie mileage runs, to volajú, alebo segment runs, že niekedy sa fakt ľuďom oplatí radšej si robiť takýto... Alebo retard run by niekto povedal. No, áno, pre niekoho je to určite, je to nepochopiteľné, ale niekto v tom vidí práve ten potenciál, že možno, že mu to dopomôže v tom benefite vernostnej kartičke alebo také niečo. Podobnú vec som zažil, keď som letel do Brazílie cez Afriku, cez Etiópiu a cez Lome. Čo je... Togo. Tak. To už bolo, že vrcholne nepríjemné. A to koľko trvalo? Veľa. Akože poviem ti úplne, že som už... 3 dni tam, hodinku a potom 3 dni späť. Ono tam bol ešte dokonca aj taký nejaký, že 12-hodinový prestup v Addis Ababa. A tam si robil čo? Našťastie Ethiopian Airlines pri dlhom prestupe dáva hotel zadarmo. Takže my sme šli do Brazílie a to bola letenka, teraz neviem, či to bol Rím alebo Milano a bolo to, že skáka Taliansko... Brazília, Ethiopian Airlines, cena bola nejaká brutálne dobrá na tú dobu, nejakých 280 eur a Ethiopian Airlines dával strašne veľa mil. Takže ako ja som si to vypočítal, že to je úplne že crazy, že keď som si to vypočítal, no len skrátka letel si nejakých 6-7 hodín do Addisu, Addise prestup dosť dlhý, bol si aj chvíľu v meste, no a potom akože a ten let Addis Lome, medzi pristátie v Lome a potom do... São Paulo, to bolo niečo strašné. To akože bolo to super na tie míle, super na tú cenu, ale tam už som si už aj ja hovoril, že naozaj mi to stojí za to. Sa musíš vedieť obetovať. Dobre, a koľko si bol v tej Brazílii potom? Tam sme boli akože nejakú normálnu dobu, nebolo to určite víkend, to by som si už aj ja hovoril, že to nie, ale dostal som aj nejakých fakt, že desiatky tisíc míl. To akože z tohto hľadiska to bolo, že OK, aj mi to všetko super, len to, tam už bol ten let dlhý a nepríjemný. Môj predposledný retardovaný výlet kvôli letisku pri Balatone, to vyzlietal do Hevízu vtedy, ale iba z Dortmundu, tak som si kúpil letenku do Dortmundu, tam som prespal. Na druhý deň som si pozrel, teda ešte v ten deň, tú jedinú zavesenú železnicu v Európe. Ok, Wuppertal. Wuppertal. A na druhý deň ráno som odletel do Hevízu, lebo som presne tušil, že tá linka skončí v októbri a tak sa aj stalo. No a Dortmund som vlastne absolvoval aj ja.
myslím, že to bol tento rok, sme ráno leteli do Dortmundu. Ale bez revízu. A bez revízu, ale sme potom išli pozrieť presne ten Wuppertal, železničku, a naspäť sme večer leteli z Kolína do MOV. Ja som raz išiel než do Piešťan autom, len aby som letel z Piešťan do Brna ČSA Airbusom, čo mali taký výročný let. Je to tých 100 rokov, čo mali, či koľko to bolo? Áno. To ja som letel ešte, keď mali tiež nie, takéto výročie a sa letelo, myslím, že to bola Praha, Bratislava, Ostrava, Praha. Oni leteli taký väčší, áno, mali medzi prístate. A300, myslím, že A330, koho to leteli. Áno, to bola tá Air, tá, nie Air Korea, Korean Air, tak myslím, či? Nie, normálne ČSA, áno, ČSAčko, ale v ich farbách ČSA. Áno. Som letel, za 10 eur sa to dalo zrumbovať z Bratislavy do Ostravy. Teraz si mi pripomenul retardovaný výlet, čo som minulý rok absolvoval v stredu po práci, som sa odviezol na Švechat, odletel som do Košíc. Išiel som z terminálu, odfotil si ho, pošiel som dnu, dal som si pivo a letel som naspäť do Viedne. Tým istým lietadlom. Hej, a som išiel domov a do roboty na druhý deň. No a ešte keď sa už blíži pomaly zima, tak ja som vlastne minulý rok absolvoval takýto jeden maličký za vianočnými trhmi do Jerevanu. Tak sme leteli, to bolo v strede týždňa, leteli by si, že bola streda alebo štvrtok, sa letelo okolo obeda, sa letelo, bolo ráno sa letelo do Jerevanu a na druhý deň ráno sa letelo naspäť. A nebolo to vôbec zle, ako v Jerevane som už bol viackrát a takto sme sa tak rýchlo pobehali, našli sme trhy, ochutali sme koniak v miestnej fabrike, s miestnymi Rusmi sme sa pobavili, ktorí museli zdrhnúť zo svojej vlasti pred mobilizáciou, takže bolo to zaujímavé, poučné. Mm-hmm. A také mierne tragikomické. Keď teraz spomínaš takéto, že ideš za niečím, my sme takto raz, ono to nebolo lietadlom, ale trošku súvisí, a to ešte sme do školy chodili na výšku, tuším, a sme sa tak raz bavili, že piatok po obede s kamošmi na dvore sme opekali alebo čo, že čo ideme robiť večer? A kto si tam zadral, že však poďme na kolotoče. Tak sme naskakali do auta a vtedy ešte fungoval Vidam Park v Budapešti. A tak sme nasadli do auta, že ideme do Budapešti na kolotoče. A ako sme išli autom, tak sme stretli, tuším, mojich rodičov to bolo, a tak sme dali dole okienko a sa povedali, že kam idete? Do Budapešti na kolotoče. Hej, hej, choďte. A to ste išli v piatok? Piatok. A vy ste opekali? Ale však tam aj popíja, že tak. A ale ako ste mohli za autom? Ale na to naražam. Však nepijú všetci, ja napríklad alkohol nepijem. Ale vtedy som nešoferoval, ja kamarát šoferoval. Ja do 18 pijem alkohol, vtedy som mal 16, to bolo v pohode. Ale ja nevrajím, že sme mali 16, to zase nebolo tak dávno. Že sme mali 16, zase pili alkohol. Čiže... Aj sme autom ešte aj. Tvrdý region. A cez hranice. Vravím, že to bolo na výške, chalani. Kľud. Boli si extra múdri, asi chodil na výšku ako 16 ročný. Aj tak žiaľ, toto nebol ten prípad. A to iná špeciálna škola. A normálne však sme došli teda do tej Budapešti a však retardovaný 18-19 ročný chalani, tak sme vyskúšali komplet všetky kolotoče, ano. Ale fakt, že úplne všetky sme išli postupne po jednom a potom na konci nám ostali tie také labute, čo chodia to také pomalé, iba tak do kolečka. On tak ide hore, dole, nie? Takže však idem aj na to, nie? Bohuž zo Žiliny. Som išiel proste na tej labute, ak sa to krútilo, takže a už to išlo vonku. Vyšplechlo. Takže tie extrémy, to bolo v pohode a labute ma zlomili, máme nadpis tohto dielu. V sobotu ráno mi volala mama, že kde som, a ja hovorím, však v tej Budapešti na kolotočoch. Lebo samozrejme sme v sobotu ešte neboli doma, hej tam. A kde ste spali? Víš čo, neviem ani. To si fakt nepamätám, ale neboli sme v sobotu ráno doma, samozrejme. Dobre, ešte predtým, ako toto zarežeme, tak posledná retardácia. Ja tento víkend idem na výlet do Chorvátska, to je normálny výlet. O týždeň na to idem na výlet do Kosova, to je tiež normálny výlet. A potom som mohol mať pauzu, ale neurobil som si ju, tak idem tretí víkend po sebe na výlet do Nachčivanu, to je taká exklava Azerbajdžanu. A ten tretí víkend po sebe tam idem len preto, aby som tuto o 3 dní predbehol pána vľavo. Vieme sa mínať. Budapešti na letisku. Ja odletím a on práve priletí. Zakývame si v chodbičke. Tak, Roman, sa chcel pochváliť. Toto mal kúpené skôr. To sme kúpovali naraz, no. Ale len kvôli tomu to tam idem. No to sme nekúpovali naraz. Kúpovali sme Jerevan naraz, ale klasický vizier, tak všetko dokáže pomeniť. Tak preto sme to kúpovali. Investičné s týmto cieľom. No to je taký hack, lebo vizier máte to, keď ti pomenia časy, nejak významnejšie, to znamená 5 hodín je to teraz už. Tak potom máš na výber na Rebook a iné destinácie. A keď už sa v tom ale v regióne, nie? Keď už sa v tom pohybuješ chvíľu, tak vieš, ktoré máš čakať. Takže áno. Napríklad, keď kúpiš Jerevan za 35. Ktorý býva teraz veľmi často. Na zimu je Jerevan stále za 30-40 eur otočka. Jerevan sa dá rebookovať na Baku napríklad. Áno, ktorý inak stojí strašne veľa. A viete ho, na hociaký dátum, alebo musí to byť podobný dátum? Máš podobný. 2 týždne predtým, mesiac potom. Ale letí sa z Budapešti do Baku. A je to bez doplatku, hej, tam si to môžeš prasť na čo chceš. Alebo presne v tom regióne je Jerevan, Tbilisi, Kutajsi a Baku a medzi nimi.
Keď sa necítime dobre, kde najčastejšie hľadáme pomoc? Netreba čítať ten internet, stačí počúvať svoje telo. Informácie o správnom stravovaní sú všade, ale najlepšie nám poradí gastroenterológ. Sú také tri veľké rozdiely medzi mužským a ženským hrubým črevom. A tie potom aj jasne, že vysvetľujú, prečo dámy majú ozaj väčšie problémy s nadúvaním. Búrači gastromítov. Podcast s gastroenterológom Lacom Kuželom, Zuzanou Čižmárikovou a ich hostiami. Debaty o tom, čo je dobré, ako si pomôcť a kedy netreba váhať navštíviť lekára. Búrači gastromítov. Podcast, ktorý nám nastavuje zrkadlo, ale nevypneme ho. Dúfam a pevne verím, že keď ľudia začnú len rozmýšľať a malými krokmi si meniť svoj vzťah k jedlu, k životnému štýlu, tak pochopia, že dá sa malým krokom urobiť veľká zmena. Búrači gastromítov. Nový podcast v portfóliu ZAPO.